Počul som jeden taký vtip, ako sa rozprávali muslim, katolík a žid o tom, aký zažili taký najvzrušujúcejší zážitok, keď išlo o všetko. Tak muslim povedal, bola púštna búrka a ja som si klakol na piesok, zopel som ruky k Allahovi a púštna búrka skončila. Katolík povedal, bol som na mori, bola veľká búrka na mori, ja som zopel ruky, pomodlil som sa k Bohu a more sa utíšilo. A žid hovorí, ja som išiel po 5. avenue na Manhattane v sobotu a zrazu vidím na chodníku peňaženka plná dolárov. Nuž my v sobotu nemôžeme sa vôbec pohnúť, nemôžeme ani zdvihnúť peňaženku plnú dolárov. Tak som zopel ruky k Bohu, pomodlil som sa a zrazu všade naokolo sobota, len dole na chodníku štvrtok. To je krásne.